Posledná júnová nedeľa totiž patrila otvoreniu 421. letnej kúpeľnej sezóny. Program začal už predpoludním svetou omšou, ktorú na kolonáde pod Bielým domom celebroval spišský biskup Štefan Sečka. Nechýbali ani relikvie svätej Faustíny a Jána Pavla II. Zapožičané špeciálne na túto príležitosť a tiež požehnanie prameňa Jozef, známeho ako prameň pri pošte. Mimochodom, bolo to vôbec prvé biskupovo požehnanie prameňa. Ospevujte Pána pramene, chváľte a zvelebujte ho na veky. Po osviežení prírodnou liečivou vodou sa mnohým žiadalo aj osvieženie pri kráteri či na kúpalisku. Kým počasie ako vyšlo, ako je tu celkom super, ľudí je tu dosť. Chodívame tu už 20 rokov, takže sme tu stále. Najviac sa mi páči, že sa tu kúpem. Prídeš tu ešte cez leto? Áno. Pripravili sme kúpalisko, prírodné termálne kúpalisko Izabela. Opravili sme skokanský mostík, boli ste tam, videli ste, ľudia tam stoja v radách. Takisto široký sortiment služieb občerstvovacích aj na kúpalisku, aj pri kráteri, pri termálnom jazierku. Tým, ktorí sa chcú ukryť pred páliacim slnkom, padne vhod oddych v blízkom hoteli. Pre všetkých návštevníkov je tu voľne prístupná výstava dobových fotografií a artefaktov s názvom 20. storočie v kúpeľoch a obci Vyšné Ružbachy. Otvorená je denne od 10. do 20. do konca augusta. Hlavnou myšlienkou tejto výstavy je ľuďom ukázať, ako sa niekedy vo Vyšných Ružbachoch žilo, aký tu bol život, kto tu chodil, ale predovšetkým skvosty, ktoré nám rodina Zámojských nechala. Tobogán, kúpalisko, Biely dom, Grand Hotel Strand, kabínky. A hlavne na fotografiách je možné vidieť, koľko ľudí tu chodilo. Takže chceme ľudí upútať, aby na Ružbachy nezanevreli. Na výstave tak nechýbajú historické skvosty od Ružbašanov, ich príbuzných či iných zberateľov. Ťahákom sezóny však nebude len táto výstava. Bohatý program odštartoval už tento víkend. Následne pódium patrilo členom Jednoty dôchodcov Slovenska, ktorí sa predstavili postupne z 13 obcí okresu. Takto životu bude celé leto. Chýbať nebude na kolonáde pod Bielým domom ani tradičné kúpeľné leto, kde je každú nedeľu o 15:00 pripravený bohatý hudobný program. Na turistov zblízka aj zďaleka však toho čaká o mnoho viac. Čistý vzduch, nádherná príroda, prírodná liečivá voda a množstvo kultúrno-spoločenských akcií sú zárukou toho, že si tu každý príde na svoje.